Vítajte pri ďalšej epizóde série podcastov o jednotných kontaktných miestach pre mladých, teda JKM. V predchádzajúcej časti sme sa rozprávali o tom, prečo JKM vznikajú, pre koho sú určené a prečo je táto téma dôležitá aj pre samosprávy a regióny. Dnes sa chceme pozrieť viac dovnútra. Aké činnosti by v JKM mali prebiehať? Ako by mala vyzerať práca s mladým človekom? A čím sa tento prístup líši od toho, čo už dnes v systéme existuje? Opäť tu vítam kolegu Matúša, ktorý zodpovie naše otázky. Matúš, keď dnes hovoríme o aktivitách a činnostiach JKM, v čom bude podľa teba tento prístup najviac odlišný od toho, ako dnes funguje veľká časť podpory pre mladých ľudí? Myslím si, že najväčšou zmenou je spôsob, akým sa pozeráme na situáciu mladého človeka. Podpora mladých ľudí dnes často funguje tak, že jednotlivé služby riešia len určitú časť jeho situácie. Jedna inštitúcia sa venuje zamestnaniu, iná vzdelávaniu, ďalšia sociálnej alebo psychologickej oblasti. V realite sú však tieto veci navzájom veľmi prepojené. Keď mladý človek vypadne zo školy alebo práce, často za tým nie je len jeden konkrétny problém. Môže to súvisieť s rodinnou situáciou, psychickou pohodou, stratou motivácie, osamelosťou alebo tým, že jednoducho nevidí ďalší smer. A práve preto chceme, aby JKM fungovali ako miesto, ktoré sa na situáciu mladého človeka pozerá komplexnejšie. Nie iba cez jeden problém alebo jednu tému, ale cez jeho celkovú životnú situáciu a možnosti ďalšieho rozvoja. To je podľa mňa veľmi dôležitý posun v prístupe. Keď sa rozprávame o mladých ľuďoch mimo školy alebo práce, často sa sústreďujeme najmä na rýchly výsledok. Ako ich dostať späť do školy, do práce a teda do tzv. Systému. A potom prichádzajú rady typu chod do práce, nájdi si školu, správ si kurz. Ale oveľa menej sa pýtame na to podstatné. Čo ten mladý človek vlastne prežíva? Čo mu v živote dáva zmysel? A aký život chce vôbec žiť? Úplne s tebou súhlasím. A aj preto sa pri nastavovaní JKM inšpirujeme skúsenostiami zo zahraničia, napríklad z Fínska, kde už dlhé roky fungujú centra podpory pre mladých ľudí OJAMO, ktoré sú veľmi podobné nášmu JKM. Veľmi inšpiratívny je pre nás ich pohľad na to, čo je vlastne cieľom podpory. Nie je to len otázka, ako dostať mladého človeka čo najrýchlejšie do práce, ale aj ako mu pomôcť žiť zmysluplný život podľa jeho vlastných hodnôt. A práve toto je podľa mňa veľmi dôležitý posun v prístupe, lebo dnešný svet mladým ľuďom často hovorí dosiahni cieľ, podaj výkon, buď úspešný, nezaostávaj, ale oveľa menej sa ich pýtame, čo je pre teba naozaj dôležité, aký život chceš žiť, čo ti dáva v živote zmysel a podľa akých hodnôt chceš fungovať. Pritom práve toto býva veľmi často základom stability, motivácie, psychickej pohody a schopnosti robiť dlhodobo udržateľné rozhodnutia. Čiže rozumieme tomu správne, že JKM nebude len o kariérovom alebo kariérnom poradenstve v zmysle kam na školu alebo ako si spraviť životopis? Určite nie. Samozrejme aj toto bude súčasťou podpory, ale predstava kariérového poradenstva v JKM je troška oveľa širšia. Nejde len o jednorazovú radu alebo výber povolania. Ide o proces, v ktorom mladý človek postupne lepšie spoznáva sám seba. Čo ho baví, v čom je dobrý, aké má silné stránky, čo mu ide prirodzene, aké prostredie mu vyhovuje a zároveň sa učí orientovať vo svete práce, vzdelávania a rôznych možností, ktoré existujú v regióne aj mimo neho. Dôležité je, že pracovník v JKM nebude mladému človeku hovoriť, toto je tá správna cesta. Skôr mu pomáha premýšľať, pomenovať možnosti a robiť vlastné rozhodnutia. A toto je podľa mňa veľmi dôležitá téma aj pre samosprávy a regióny, lebo budúcnosť regiónu dnes naozaj nestojí len na infraštruktúre alebo pracovných miestach. Stále viac stojí aj na tom, či mladí ľudia cítia, že v tom regióne majú perspektívu, podporu a miesto pre život, či tam vedia nadväzovať vzťahy, rozvíjať sa, zapájať sa do komunity alebo si predstaviť tam svoju budúcnosť. A práve preto chceme, aby JKM fungovalo ako miesto, kde mladý človek nájde rôzne formy podpory podľa toho, čo práve potrebuje. Dôležitou súčasťou budú individuálne rozhovory a podpora podľa konkrétnej situácie mladého človeka, či už rieši ďalšie vzdelávanie, hľadanie práce alebo náročné životné obdobie.
Veľký dôraz pritom chceme klásť aj na koučovací prístup. Teda na rozhovor postavený viac na otázkach, premýšľaní a hľadaní vlastných riešení, než na tom, aby pracovník rozhodoval za mladého človeka. Cieľom je pomôcť mladému človeku lepšie pomenovať svoju situáciu, ujasniť si ďalšie kroky a postupne získavať väčšiu istotu v tom, že svoj život dokáže ovplyvniť. Súčasťou EKM však nebudú len individuálne stretnutia. Dôležitú úlohu budú mať aj skupinové aktivity a neformálne vzdelávanie, kde môžu mladí ľudia rozvíjať zručnosti, získavať nové skúsenosti, stretávať sa a budovať vzťahy. Čiže nejde len o školu alebo prácu, ale aj o to, aby mal mladý človek priestor znovu sa stabilizovať a fungovať v bežnom živote? Áno, práve na tom sa to celé často láme. Veľa mladých ľudí totiž nedokáže riešiť školu, prácu alebo svoju budúcnosť vo chvíli, keď sú dlhodobo pod stresom, preťažení, osamelí alebo psychicky vyčerpaní. Aj preto bude súčasťou JKM aj základná podpora duševnej pohody. Nejde pritom o terapiu, ale o bezpečný priestor, kde sa mladý človek môže bez tlaku, hodnotenia alebo pocitu hanby s niekým porozprávať a spolu s pracovníkom lepšie porozumieť tomu, čo aktuálne prežíva, aby postupne znovu získaval väčšiu stabilitu a schopnosť fungovať v bežnom živote. A niekedy môže byť práve takýto rozhovor prvým dôležitým krokom k tomu, aby mladý človek začal svoju situáciu znovu zvládať. A ak je potrebná odborná pomoc, JKM mu pomôže zorientovať sa v dostupných službách a prepojiť ho na ďalšiu podporu. Rozumiem. A pri takto nastavenej podpore je asi dôležitá aj otázka, ako sa mladí ľudia v JKM vlastne dostanú a kde s nimi budete nadväzovať prvý kontakt. Toto bude jedna z kľúčových vecí pri fungovaní JKM. Aj skúsenosť zo Space centier Banskej Bystrici ukazuje, že nestačí len otvoriť centrum a čakať, kto príde. Veľa mladých ľudí, ktorí podporu potrebujú, totiž často nie je v kontakte so službami alebo inštitúciami. A preto chceme, aby JKM vedelo prísť aj za nimi, teda bližšie k prostrediu, kde mladí ľudia reálne fungujú a trávia čas. S tým súvisí aj práca s mládežou v ich prirodzenom prostredí. A to znamená, že podpora nebude viazaná len na priestory centra, ale bude sa vedieť flexibilne presúvať bližšie k mladým ľuďom podľa toho, kde a v akej situácii podporu potrebujú. A táto práca v tom ich prirodzenom prostredí je zase viac o vytváraní prvého kontaktu, budovaní dôvery a dlhodobejšom vzťahu s mladými ľuďmi, ktorí si pomoc sami často nevyhľadajú alebo už strátili dôveru v bežné inštitúcie. Často totiž práve prvý prírodzený rozhovor mimo kancelárie rozhodne o tom, či mladý človek vôbec začne nejakú podporu využívať. Mne sa na tom páči ešte jedna vec, že JKM nechce robiť z mladých ľudí len pasívnych prijímateľov pomoci. A s tým veľmi súvisí aj téma participácie mladých ľudí. Teda, aby neboli len klientmi systému, ale aby mali možnosť hovoriť do tém a služieb, ktoré sa ich priamo týkajú. Lebo mladí ľudia veľmi často presne vedia pomenovať, že čo im dnes v systéme chýba, čo funguje a kde naopak narážajú na bariéry. A pre regióny je toto podľa mňa veľmi dôležitá skúsenosť, pretože ak chceme nastavovať služby pre mladých dobre, potrebujeme ich tvoriť aj spolu s nimi, nielen pre nich. A zároveň je asi dôležité povedať aj to, že regióny na budovanie EKM nebudú zostávať same. Určite nie. Momentálne v konzorciu pripravujeme metodiky, štandardy a odporúčané postupy pre jednotlivé oblasti fungovania JKM. Cieľom je, aby regióny nemuseli začínať od nuly, ale mali k dispozícii konkrétne know-how, o ktoré sa budú vedieť oprieť pri nastavovaní JKM v praxi. Keď to celé počúvam, mám pocit, že JKM nie je len nová služba, je to vlastne nový spôsob rozmýšľania o podpore mladých ľudí. Myslím si, že áno, je to posun od administratívy k vzťahu, od jednorazovej rady k dlhodobejšej podpore, od izolovaných služieb k prepájaniu, od riešenia problémov k rozvíjaniu potenciálu. A možno najmä posun od otázky, čo je s tebou zlé, k otázke, čo potrebuješ, aby si mohol žiť dobrý život. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu časť série podcastov o jednotných kontaktných miestach pre mladých. Veríme, že vám dnešná epizóda pomohla lepšie pochopiť, čo sa bude v JKM reálne diať a prečo môže byť tento prístup dôležitý aj pre budúcnosť regiónov. Ďakujeme, že ste boli s nami.
Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko.